Žilinský samosprávny kraj počas uplynulého víkendu opätovne otvoril veľkokapacitné očkovacie centrum na Rosinskej ceste v Žiline. Dôvodom bol vysoký počet registrovaných záujemcov o očkovanie. Očkovali sa výlučne dospelí občania, a to očkovacou látkou Pfizer. Došlo k tomu, že sme sa rozhodli vyprázdniť čakáreň, ktorá je národná a čakalo minulý týždeň 7000 ľudí na očkovanie. Náš kraj síce má nastavené vakcinačné kapacity vo vakcinačných centrách dostatočné, ale práve Žilina bola taká inkriminovaná, tak sme sa rozhodli, že na tento víkend od piatku do nedele otvoríme veľkokapacitné a tým pádom podporíme zrýchlenie do očkovania, či prvou, druhou alebo tretiou dávkou. Očakávame nám príval trošku aj omikronu, ktorý je rizikovejší a nakazlivejší, a zájedno chceme dostupnosť ľuďom zabezpečiť tak, aby boli uspokojení všetci tí, čo sú v čakárni, originál raz zaregistrovaní, tak ako sa patrí. Rozhodli sme sa ísť čiste na registrovaných, aby sme uspokojili tých, ktorí sú zodpovední a nahlásili sa cez registračný formulár, tak aby im bolo pridelené miesto, tak aby im pridelený bol čas, a tým pádom, aby sa predišlo nejakým nespokojným čakacím radom, je vonku minus 10, takže aby sme aj zabezpečili tú bezpečnosť pre tých pacientov. Župa k tomuto kroku pristúpila zatiaľ jednorazovo. Občania v Žilinskom kraji majú naďalej k dispozícii ďalších 11 očkovacích centier a do regiónu vyrazila aj vakcinačná linka Vakcizuska. Treťou dávkou vakcíny sa na Slovensku v sobotu zaočkovalo 19 499 ľudí. Druhú dávku očkovacej látky dostalo 325 osôb a prvú dávku vakcíny 2 256 ľudí. Nočný zákaz vychádzania sa skončí na Slovensku 10. januára. V pondelok sa vrátia deti do škôl a spúšťa sa školský semafor. Reštaurácie ostávajú otvorené pre očkovaných a osoby, ktoré prekonali ochorenie COVID-19. Režim v hoteloch a lyžiarskych strediskách ostáva nezmenený. Neesenciálne obchody a služby ostávajú otvorené v režime OP. V platnosti ostáva OTP režim v rýchlikoch, ICčkách a diaľkových autobusoch. Kultúrne podujatia sa od 10. januára otvoria v režime OP, avšak kapacita bude obmedzená.